Všetko znova ty veci. Ja som všetko znova, lebo že som to spravila. Toca boca! Že som spravila to tak, len to iné smiešné a čo smiete. Mám 2 hodinky a smenila sa to, tak si potom smením tých istých, pamätám si ich, že ešte ich si pamätám. No tak ideme. Nie, už mi nevyšedové. No. Sorry. To je vtipné. To som nečakal. A ty som nepreč na toto. Mám nevíňať tu. Soniku, nespoj sa! Ja sa nesmejem. Len som tichá. Haló, prečo? Prečo lečo? To je fakt chvok. Nechaj ma. Idem spať. Ako idem spať? Soniku! Čo, Amy? Si utlávna. Poď šedové. Vrátime sa. Jo. To je normálna. Čo si to spravil? Čo? Bodu sú tu. Sonikovi. Chcem pecku. Au, to bolelo. Daj mi pomoc. Prečo to robíš Sonikovi? Prečo? Popačte, že viem Sonic, ale Sonic, ako hovorí Sonic. Prečo robíš Sonicovi zle? Nerobím, dala som pusu. To je pravda. Není. To je balón. Plavec. Tak dobre. Zbí ma. Nechaj ho byť. Ty foko. Čo, chodíš ešte? OK. Plačeš? Ne. Nevidím. Ty nenavidím. Ja netačím, takže tak čos.